sa iba zhutni. Pomykáš s týmto paddleboardom a poletím. Tak veď musíš to tak, toto mi daj. A musíš to tak urobiť, aby si sa neprevrhla. Iba ja by som to prepadal. Zábere. Jaj. Nie, ja sa nechcem namočiť. Či ja sa tam tiež zavesím jak Kubo a Mírka si sadne jak Janka a budete mať preteky? Spojíme dva boardboardy so sebou, k sebe, budeme mať letisko. Si tam. Ja viem. A teraz sa pozeráš, či sa pozeráš? Dobre sa ti drží? Čo? No iba tak, že či akože nie si v nejakej divnej polohe, že Nie. Ja som pod paddleboardom. Sa veziem. Čo? Chyť sa, budeme spojení. Aj, dobre. A teraz čo? Vy by ste mohli ísť obidvaja dozadu a... A teraz čo? A teraz čo? A potom začať plávať, no aby sme išli dopredu, nie? Polomotorovom plávaním dvojkoňový pohľad. By sme sa mohli takto vysvetliť. Máme rozdielne síly. Tak to zjednoťte. No veď to, že to nie sú preteky, to je jedna veľká loď. Katamaran. Bože, hej. Nefunguje to. Nefunguje? Zapni motory. Pôjdeš. Tlačíš obidva. Babi zaujali první pozíciu. Tak si iba tak lahneme. Vy si lahnete na vodu a my si lahneme tu hore. To je to, že to si sedí, že? Prestaň sa mi už hrať s tými plavkami. Mám pocit, že máme rovnaké. Asi, hej? Sezamník alebo také niečo? Calzedonia, tuším to bolo. Že 7? A odkiaľ to teda máte? Tu už sme akože 2 hodiny. Čože? To by som nepovedala, no vidíš? Že dobre, že som to dala na 3 hodky, ne? Nemáš za čo. Tam máte ďalší štýl, či to môže. Baba sa vezie.
Ešte by tu mali byť oni ako tretí. To by sme si tak spojili, tak kedy chceli ísť oni, Lukáš, domov? A keď je 7, jemu 8, niečo ide asi oné bus. Nemu ide hoci kedy, však domáci chodí všetko. Jaká bola kávej? Dobré. Piatke sa páčilo, písala, že super. Mi sa tiež páčilo, ja by som tomu dala kľudne aj že 9 bodov z 10. A Peťo, ten bol rád, že počuje východňačinu. A oni teraz majú nejaké predstavenie, som videla, že vo veľa dedinách alebo mestách majú A to? vyvesený plagát. To, čo sme videli? Ty si na tom bola? či Nie, nie, o nejakom princovi, či čo. Ja je to nové. A potom aj jedno majú ešte o tej umelo inteligentnej žene. Ale že som videla, že na Facebooku to koluje, že majú, kde všade budú hrať a majú tam asi 10 miest, kde budú. A že Peťo tam nehrá v tomto predstavení zrovna. Že pôvodne tam mal hrať, že ten jeho bratranec, čo robí scenáre, takže ho tam úplne videl. Ale potom nakoniec si povedali, že budú olympijské hry a Peťo to bude chcieť určite pozerať, takže s ním neráta. A Peťo to zaraz nepozerá teda? Alebo pozeráte olympijské? Pozerá. Aj včera vravel, ja som sa opýtala, že či nechce utekať domov, akože na úvodný ceremoniál. Potom, pôvodne to tak malo byť a potom, že nie, že on si to pozrie zo záznamu. Prečo on je tak strašne napiatý? No on si zvykol brávať 2 týždne dovolenky v robote kvôli tomu. Akože kvôli... 4 hodín pustené na olympiáde? Hej. Vyskúšam šermovanie, aký záhadný. Dark šerm. Konečne si ti umýli tie nohy. Inak, jak som tam na chatke, som sa ledva prebral a bolo 7:30, som začal behať po vonku a ešte nebolo úplne teplo, tak normálne nejaký starky išiel už na svoju chatku.